Čeho ses nejvíc bál, že se může stát, pokud se to nezlepší? Vzhľadom na to, že som prekonal už niekoľko takých vnútorných sklamaní zo svojich pokusov o nejaké kvázi to ozdravenie, alebo teda ako som spomenul, prestať brať tie lieky, tak vstúpal som do programu s tým, že dával som tomu kvázi ako keby takú poslednú nádej v tom, že buď sa mi to podarí, alebo možno, že to celkom vzdám. Ako išiel som do toho, že skúsim to a uvidím proste, ako to celé dopadne. Tie pocity pritom sú také zvláštne, lebo človek, keď ide zase do niečoho, tak samozrejme vždy má aj taký ten výkričník, zároveň otáznik, či to bol správny krok, či to nebol ten správny krok. Logicky. A ja som chvíľočku potreboval na vstrebanie tých prvopočiatnych informácií a vtedy som si vravel do frasa, do čoho som sa to zase namotal. Naozaj je to skutočne, čo chcem, aby som dosiahol nejaké zlepšenie. A bolo to také úsmevné, zároveň aj také smutné, ale išiel som do toho, by som povedal tak, že natvrdo skočil som do toho a po prvých 2 týždňoch to prinieslo také výsledky, že ja som zostal z toho taký, lebo som od prvého dňa, kedy som v podstate upravil stravu, meral som si cukor, meral som si tlak, v podstate všetko, čo som si mohol len zmerať. A tam boli také zásadné rozdiely, že som si povedal, že že toto som už dávno mal skúsiť. To je až šokující, jak rychlý to může být, co? Áno.